Predstavte si, že podnikateľ kupuje produkt alebo službu za 8 000 eur bez DPH. Transakčná daň je 0,4%, čiže transakčná daň by mala byť 32 eur. V skutočnosti to tak ale nie je, pretože treba pripočítať DPH vo výške 23% a aj z tej DPH-čky 23%, ktoré sú vlastne peniaze štátu, musí podnikateľ odviesť 0,4% transakčnú daň, čiže ďalších 7,36 eur. Čiže podnikateľ niečo nakupuje, niečo, čo má hodnotu 8 000 eur a nezaplatí transakčnú daň 0,4%, zaplatí väčšiu. Čiže súčasná vláda klame ľudí, keď hovorí, že transakčná daň je 0,4%. Na tomto príklade jasne vidíte, že ten podnikateľ nezaplatil za služby alebo tovar 8 000 32 eur transakčnú daň, ale v skutočnosti takmer 40 eur transakčnú daň. Čiže transakčná daň nie je 0,4%, ale 0,5% takmer. Takže každý podnikateľ je postavený pred situáciu, že zo všetkého, čo platí, je celkové daňové zaťaženie 23,5%. To si môže normálne rovno pripočítať, keď ide niečo platiť, dajme tomu 8 000 eur bez dane, rovno nech si napočíta 23,5%. Čiže aj v tomto jednoduchom výpočte majú chaos súčasná vláda. Transakčná daň nie je 0,4%, pretože ten podnikateľ musí platiť aj daň z dane. Z 23% DPH ďalšiu transakčnú daň 0,4%. A to je to obrovské zaťaženie, obrovský chaos, ktoré súčasná vláda spôsobuje, o čom ani nemajú tušenia, a preto hovoríme, že transakčná daň musí skončiť úplne v celku.